Nebudem to hypovať jak koko, nebudem sa pretekať, už nemám 10 rokov. Vyrástol som z bahna ako lotos, život naplnený snami. Zdravím vás chlapci z Hip-Hop Campu, rok 2017, ako sa tu máte? Jakože v pohodě? Je to dobrý, já jsem spokojený, krát jsem se srát, ale... Koľký rok už ste tu chalani? Já jsem tady 7 let a ještě jsem neodjel domů, jakoby, takže... Já nevím, já se nepamatuju. Pekne, pekne. Minulý rok si tu rapoval so svojím novým albumom Rap Life. Tento rok si mal nejakú novú show alebo niečo? Vieš nám to priblížiť? Starou show jsem měl úplně. Úplne tu istú, hej? Show z 30. lety. A tento rok páčidlo, kde máš? Mám v kufru v autě. Paráda. Vytiahol si ho na koncerte? Ne. Nejaké pocity z tohoto festivalu alebo niečo, čo by si chcel odkázať svojim fanúšikom? Měl jsem spocený triko, musel jsem prostě se převlít v autě. Nepříjemný pocity jsem z toho měl. A aj napriek fanúšikom všetkému, fakt to bolo také nepríjemné? Já už to dělám jako kvůli penězům spíš, takže mě to je jedno úplně. Ja, tak, dobre, tak mi môžeš aj povedať, že koľko bereš, hej? Beru hodně peněz, nesnáším lidi, jsem spocený po koncertě, nebaví mě to dělat, Prudence k tomu řekne, může říct nějaké jako další věci. Co se bavíme, co se řeší teďka? Jaký mám pocit z toho koncertu? Mně bylo strašný vedro, jsem cítil, jak mi takhle pod kozama tečou, takové jako čurky a na zádech taky. Pak jsem si to triko sundal a bylo úplně mokrý. Ten koncert byl dobrý, nicméně já jsem undergroundový MC, ne sranda, nesnáším komerci, ne sranda, chtěl bych někdy mít písničky v nějakém rádiu, ale zároveň jsem strašně rád, že jsem si mohl koupit už z peněz, co jsem vydělal rapem, boty. Tak, to je veľmi pekné teda. Tak sa majte chlapci a ďakujem za rozhovor. Cože? Mejte se. Smrdím. Pojď ven, vole. Pojď ven. Sme vonku. Pojď dovnitř, vole. Tam sa zase spotím, brácho. Děkuji za rozhovor, bylo to velmi dobrý. Takže máme tu Poliho Garanta. Ako sa ti páčil koncert na Hip-Hop Campe? Hráli jsme v hangáru, kde jsem čekal, že bude trošku lepší zvuk, protože všichni říkali, že to mají letos nějak pořešený a opět to bylo takový zvláštní, takže jsem z toho taký rozpačitej a i z lidí. Čo bolo s ľuďmi? Neboli takí živí, ako si očakával? Hele, tam asi tak 60 stupňů, takže naprosto chápu, že jsou úplně uvařený a v 12:30 ráno, ještě když se posouvá line-up, tak nemůžou být úplně fresh, ale tak vymáčkli jsme z nich, myslím, maximum. OK, koľký rok si už na Hip-Hop Campe? Kamaráde, ani nespočítám, jako vlastně od prvních kempů jsem jezdil, prvně to bylo docela punkový, s kámošema, vlakama, non-stop nachcaný. A teď to je takový, že sem přijedeme na jednu noc a stačí nám to. OK, teraz si prednedávno vydal album Nirvana. Ktorý track máš najradšej z tohto albumu a prečo? Hele, poslední dobou u mě se to vždycky mění. Já mám každý týden rád nějakou jinou věc víc. A momentálně to Alcatraz s Addisem a s Witchem na beatu. Ta věc má pro mě strašnou atmosféru. Jo. A s ktorým interpretom sa ti najlepšie spolupracuje, čo sa týka spoluprác napríklad na albume, na trackoch a podobne? Nemůžu říct, takový ty zajetý MC, se kterými spolupracuju dlouhodobě, ale pokud bych měl vypíchnout někoho, kterýho mě to překvapilo, tak to byl Separ, který vlastně, když jsem mu poslal prdele v plamenech, tak třeba za 3 dny mi poslal
svoji kapelu, že bráško, bavilo mě to, nahrál jsem to, tady to máš, pojďme udělat klip a vlastně z toho vznikl pak jako strašně krásný celek s tím videoklipem. Tak to je super. A ešte mám na teba poslednú otázku. Od ktorého producenta si momentálne najviac ideš beaty, okrem Kennyho? Lebo to vieme, že to je tvoj producent, ale okrem Kennyho, koho najviacej beaty si ideš? To je taky hrozně těžká otázka. Ty chceš vědět z československých nebo jako obecně? Kdo mě baví jako? Obecne, kľudne aj z Ameriky. Hele, mám děravou hlavu, teď abych jako pátral, tak spíš dám jako český a z těch mě baví Crudence, který zpátky vrací takovej ten super crew sound. Ty beaty, do kterých rapoval Gay na nový desce, jsou naprosto boží, mám od něj nějaký balík beatů a strašně mě baví, jako je to prostě dřevní, je to striktní, má to koule, takže Crudence je skvělý producent, který ho moc nikdo nezná. Jo, to je pravda, tak ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a príjemný večer, Braško. Díky. Čaute, zdravím vás z Hip Hop Campu a teraz tu máme chlapcov z Gramorokaz. Gramorokaz už není jebo. GR týmu teda, tu máme Danosťa. To som ja, servus. A potom tu máme Decka. Čau. A už sme dobré. Takže, ako sa vám chlapci páčilo na Hip Hop Campe? Viac jak minulý rok. Výborný koncert, výborní ľudia, dobrý čas. Ja som úplne spokojný. Čo na to hovoríš ty, Bráško? Presne to, čo isté dáno. OK, koľkýkrát ste už na Hip Hop Campe? 40. a to je 16. ročník. No, ja som to prestal rátať, ale podľa mňa 6. Dneska som nad tým rozmýšľal. 6. 6. alebo 7. Ja som mal nejaké solo alebo niečo také, tak 2009, 10. Ja prvý fakt tak v 2010 alebo tak. 2010 sme boli prvý. Ako Gramo, hej. Pekné. A chalani, čo teraz pripravujete najbližšie? Viete nám povedať nejaké informácie? Nahrávame tracky, točíme klipy jak doteraz od začiatku roka a budeme veľmi radi, ak to budeme vedieť natrieskať na nejaký release, celú tú tvorbu z 2018. Ideálne na platňu, ako EPčko, jedna druhá strana, boom, decid. Ináč úplne najviacej som precítil vašu fotku na YouTube kanáli. Čo mi k tomu vieš? Tu som vám robil ja. Ja neviem, čo tam máme. YouTube kanál dávam ja, no, hej. Teraz na festival sme mali vlastne od teba. Áno, presne, to som videl na Hip-Hop-že, že bola odo mňa, to som Ne na Hip-Hop-že, na Hip-Hop-kem, ty kokot. Ale na Hip-Hop-že ukážu na aké máš, to nám ukážeš do videa, Braško. Len na domaši si nebol úplne schopný nám robiť na domaši? Ja ťa predbehol. Jo, toto, ukážem, môžeš to natočiť, Braško. Ty už tiež nevieš točiť. Tiež fotil Štoky Balboa. Štoky Balboa, neviem. Jo. A takže je to po piči. No jasné. Bol nepoužiteľný. Jo, presne, ja som bol nepoužiteľný. Teraz sa otočilo interview, že my sa rozprávame s tebou. A teraz mi ešte odpovedz na jednu otázku, chlapci, že kde zmizol Tono? To mi povedz ty. To je veľmi dobrá otázka. Že, lebo Tono tu mal byť a zmizol rázom, že fúk. On sa objaví zase potom. Hej, ale on je taký, vieš, aj minule sa mi zmizol a zrazu s nejakou čajkou sa objavil a... No, presne. Tak sa to stalo zase. Dobre, a posledná otázka vlastne v tento večer, že čo piješ? No, bohužiaľ všetko. Všetko, čo mi došlo do rúk a to nechcem. Dobre, takže končíme tento rozhovor, lebo ho idem zobrať na mojich 7 litrov rumu. Čoho? Lebo ho vyplo. Vyplo ho, hej. Z diplomatika. Diplom z matiky, diplomatika. Diplomatika, hej. Ho vyplo, ty kokos. Diplomatika. Áno. Ja nepijem, čiže...
Tak ja to mám piť len... Ne, ja si vypijem tiež, Braško. Stockinger ide hneď druhý. Aha, no jasné, Braško. Na zdravie ľudia, diplomatiko, kot. Tono ide! Ja už ten rozhovor nerobím druhýkrát. Ne, Braško, ideme si dať solo rozhovor. Tá nerob také. Dobré veci. Čo ty? Diplomatik. A to prečo? Let me peace, motherfucker. Don't shoot me, motherfucker. Shoot that shit. Posolstvo Trendyho. Takže máme tu Majka Spirita. Braško, si na Hip Hop Campe, 16. ročník. Koľkýkrát si tu? 16. Ale viac, ak ty si robil rozhovorov, som jedal Hip Hop Campov. Dobre, ako sa ti páčilo na tomto ročníku? Ešte hrali sme skoro ráno, takže nebolo to úplne vyhrotené, ale dobre, bolo teplo, konečne 30 na Hip Hop Campe, takže príjemné počasie a bolo to fajn. A čo hovoríš na ľudí? Všetko bolo v poriadku, všetko vyšlo, stalo sa niečo? Ne, ľudia boli fajn, hovorím, že je strašne teplo a viem, že veľa ľudí sa ešte kúpe a sú rozlezení všelikde, takže na to, jak to bolo skoro, to bolo super. OK, mám otázku, vydali ste teraz album Sila, vydal si nejaké songy, pripravuješ ďalej niečo nové pre fanúšikov, alebo máš nejaký projekt rozrobený? Starky, stále mi ešte vychádzajú featy, ktoré som nahral tento rok, ešte stále sú nejaké dva v zásobe a prídu čoskoro a okrem toho mám featy so Separom, Kalim a tak ďalej z tohto roka, takže stále niečo nové vychádza, od albumu Sila už je pol roka, takže ešte stále je to o tom albume, ale samozrejme, že chystáme nové veci, teraz sa nám podarila silná vec, že máme feat Zanix s legendárnou skupinou z 90. rokov z Ameriky, ktorí boli na Slovensku a zmotali sme ich na to, aby s nami nahrali skladbu v štúdiu. Takže práve teraz môžeš sledovať na YouTube novú skladbičku DMS H16 a Anix. A okrem toho chystáme na jeseň jeden single a pomaly chcem trošku zavrieť tieto spolupráce a začať robiť solový album. Super, super. Teraz bude mať Separ svoju túr, máš na nej svoju pesničku, svoj feat a chcem sa ťa opýtať, že či sa objavíš na niektorej zastávke na tejto túr. Vieš čo, mám vybukovanú jeseň už aj ja dosť, keď Sepi posielal termíny, tak už som toho mal dosť veľa, takže myslím, že tam je iba jeden, kde sa to niekde stretáva, že sa objavím na jeho koncerte, myslím, že v Bratislave, na konci jeho túr, takže tam budem. A určite sa Separ objaví zase na nejakom mojom koncerte, myslím, že v Prahe, v Sasazu, koncom novembra alebo decembra je tam Sasazu, klasika naša, takže tam zase bude mať veľa hostí. Dobre teda, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a vidíme sa. Naša muzika v konci, jako vaši většinu srdce, dali se velký koukem, začal skákat, OK? Čára, ty jsi ready? Ready? You motherfucker? OK, raz, dva, tři, OK, takže je tu so mnou Refiu, bol si 16. ročník Hip Hop Camp, čo hovoríš na koncert? Jakože tady to je 16. ročník a není rok 2017. Jo, počkej, to bylo vole od 2001, jasně. Dobrý, super, a jsme po 2 letech a dobrý, byli jsme tady s Blackwoodem, s labelem Blackwood, pardon, teďka tady mám před sebou jednoho ze 3 šéfů a ten dává mínus vždycky za koncerty 10%, když špatně vyskloňuju Blackwood, takže ne s Blackwoodem, ale ani s Blackwoodiákama, ale s labelem Blackwood. A super show, hangár jako vždy zvuk na píču, ale lidi byli super a přijde mi, že jsme dali jako dobrou show, ze mě teček z kundy. Pohoda no, super.
A chcem sa ťa opýtať, koľký ročník si už na Hip Hop Campe? Hele, já jsem na první Hip Hop Camp jel až s tím, když jsem tady vystupoval. To znamená 2014, to bylo ještě s Big Bossem, s labelem Big Boss. A pak rok na to ještě s nima, pak jsem jeden rok úplně zazdil a teďka jsem tady, takže vlastně třetí rok. No. Ty si vydal, dá sa povedať, skoro pol roka dozadu, alebo rok, svoj album a vydali ste niečo spolu aj s Blackwoodom. A chcem sa ťa opýtať, či robíš teraz nejaké nové veci svoje, alebo robíte spolu nejaký nový projekt. Niečo nám prezrať. Já dělám na desce o 3 bloky dál, rapová R&B, málo R&B, hodně rapová, málo zpívaná, ale je tam nějaký vokál, prostě rapová deska ode mě, klasika, kdo zná můj hudbu, tak ví, co dělám, ale tentokrát to bude ještě dál. A jako label, jako Blackwood, děláme tracky, připravujeme jeden nějaký projekt, o kterém mluvit nechci, ale připravuje se prostě něco fakt velký, jakože hodně velký. No a já dělám tu desku a ta bude taky velká, protože jsem teďka udělal Black Hack EP, bylo volně ke stažení na Black Shop, bylo akkshop.com. Tam to najdete, jmenuje se to Black Hack EP, je to volně ke stažení, 5 tracků, prostě tracky, co mám rád, ale nešly mi na desku. Vyleze deska, vyleze toho hodně, se sehnám na čem to hlavně, nehulím moc. Ale já momentálně odcházím do labelu Ty nikdy, takže odcházím z Blackwood labelu. Vieš čo, teraz keď si mi toto prezradil, tak taká otázka na telo, že či je nejaký dôvod, prečo odchádzaš do Ty nikdy labelu? Já si dělám prdel a nikam nejdu. Kámo, Dobre, lebo už som sa úplne zlakol. Že jdu do Ty nikdy, ne? A můžu se teda zeptat, když to takhle říkáš, proč jdeš do Ty nikdy? Dobre, tak to bol veľmi dobrý forík, lebo fakt som sa zlákol, že takýto by si bol cestovateľ. Já jsem ale kulturní traveler. No dobre teda. Tam je to LD. Jo. Lídr. Šéf. Dobre teda, Tam tak. je to Kuba Štelcer a ten točí klipy. Nice. A jeden z šéfů Blackwoodu. Blackwood label. Jakub Štelcer. Vieš mi prosím ťa prezradiť, prečo neprišiel Jay? Jay Diesel? Jo. Že on ho Kuba vyhodil. Na to, čo prosím tě. Ne, ty si fakt vyhodil Jay? Jay Diesel oficiálně není členem Blackwood Records. Naozaj, alebo si zase robíš piču? Toto mi ani nehovor. Ne, jeho vzali do Blackwoodu místo něj. Dobre, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor a príjemný zvyšok dňa. Najeb sa. Čau. Babi, neviem, čo ste si dali, ale poďte radši. Sme na 16. ročníku Hradci Králové. Bráško, aký máš z tohoto pocit? Paráda, 16. ročník Hip Hop Campu už znamená niečo. A teším sa na náš koncert. Síce musím ísť odtiaľto preč a nestihnem zajtra Mos Defa, ale super, tak je to najväčšia akcia Československa. Tak to je super. Aké máš pocity pred koncertom? Očakávaš nejaký veľký nával ľudí, alebo aké máš očakávania? Tak ľudí očakávam samozrejme vôbec. Čo ja viem, ja nemám nejaké očakávania, snažím sa nebyť ten typ s očakávaniami. Vieš, všetko prejde. Jasné. Koľký ročník už si na kempe? Toto je 16. Tak 16. Takže na každom jednom si bol od roku 2001. Presne tak. Wow. A ako teraz porovnávaš progres od toho roku 2001 až teraz po rok 2017? Taký, že prišla doba teraz traperov a treba sa prispôsobiť dobe a trošku podľa mňa chalani už mi to aj hovorili, že do budúcna budú viacej dávať tieto nové veci, vieš, čo teraz idú. Lebo oni väčšinou, tí chalani, čo to organizujú, pochádzajú z tých dôb takých klasickejších, ale už ten hip-hop sa mení a oni sa chcú tiež prispôsobovať dobe, takže hovorili mi, že ďalší festival už aj tento to tak naznačuje, ale že budú viacej možno trapovejší. Dovolím si povedať, že toto je najväčšia akcia za rok ohľadom hip-hopu, čo sa koná v Československu. Máš niečo špeciálne pripravené pre ľudí tu, nejaký freestyle alebo niečo, čím ich chceš prekvapiť? Nemám. Mám pripravený album do polovice, ktorý vydávam koncom tohto roku. V decembri. Ego. Top. Ego po 10 rokoch sľubovania, hej? Solového albumu.
inak som ich vydal už 5. Samozrejme, a vieš nám niečo prezradiť, napríklad nejakých hostí alebo niečo, čo môžeš prezradiť? Že zatiaľ tam nemám žiadnych hostí, chcel by som, aby bola každá skladba produkovaná nejakým československým producentom top a chcel by som tam top ľudí z našej scény iba. Čiže Rytmusa a to je všetko. A chcem sa ťa opýtať, koho najviacej ceníš z Ameriky? Z Ameriky, koho počúvaš? Čo sa ti teraz najviacej páči? No, Unforgettable s French Montanom sa mi najviac ľúbila skladba, alebo... Tam bol Sway Lee, tuším, že? Presne, no to bola aj jeho, jak keby vec. Áno. French sa tam nastrelil, teda French kúpil a vydal ju ako svoj single. Tak to by som spomenul. A ešte Cardi B s tou prerábkou Kodaka je zaujímavá. Áno. Aj keď celý ten proces toho prerábania vecí, čo niekto by mohol nazvať, že to je proste kopka. A nejaký názor? Nejaký názor, čo mi vieš povedať napríklad na Migos, Future, Kendrick Lamar? Už ideme hrať? Nie, že? To ja iba počujem. Bráško, Migos, Future, Kendrick Lamar, názor? Migos, fajn. Aj keď ja som bol na ich koncerte, som mal tu čest byť s nimi na pódiu. Nás tam dostal Johnny Curtis raz na Miami. A oni tam iba došli, proste 50 sa tam nahrnuli. Oni dali iba skladby, ľudia ani netleskali, dali 3 skladby. Tí 50 sa tam zatiaľ všetci urolovali brká, sfajčili sa. Vieš, nabehli tam úplne plný vervy, vieš, drsní, najprv sme boli z toho akože vysratí a potom keď si zabalili tie brka, zahulili, zrazu boli všetci v písu, ale to už skončila druhá pesnička a všetci 50 odišli preč. Takže to je moja skúsenosť z Migos a to mali akorát vtedy Versace, čiže to bolo, teraz už sú väčší, tuším, že získali skupinu roka na BET Awards a predstavujú akože tú novú generáciu, oni dávajú aj style, idú si Atlantu, Atlanťania tvrdia, že nič iné okrem toho, čo je z Atlanty, nie je trap, že to ostatné je proste rap alebo hip-hop a Migos patria do Atlanty, čiže oni sú určite ich reprezentanti dobrí, takisto ako Ray Sremurt, nie, oni sú tiež odtiaľ? Áno. No, OK. Ďalší boli kto? Future, super, však tento rok vydal Hendrix. Áno, 2 albumy vydal. Tuším 2, 1. To neviem, Hendrix som počul. Áno, ide si také klasické futurovky, má svoj vlastný style, vlastné hnutie, celé štýlové. Jemu je tak dosť slabšie rozumieť. Áno, akože mumble, áno, mumble rap. On je akože taký hlavný predstaviteľ, alebo aspoň toho, kto si dovolil to tak pomenovať. Ale myslia tým to, že proste oni tak vysvolujú, lebo sú zlínovaní jednoducho, vieš. Kendrick Lamar, Damn album. Kendrick teraz akože sa tvári ako král, čo sa môže. Doteraz možno nemohol, kým sa neprevalilo Drakeovi, že mu niekto druhý píše texty. Tým pádom si nemôže nárokovať byť kráľom scény, ten, kto si nepíše vlastné texty. Až keď si budú všetci nepísať vlastné texty, tak potom by mohol možno. Lebo on má zase najväčšie čísla, ale ľudia najviac kingujú určite Kendricka teraz. Za jeho Damn, ktorý je, teraz ide taký uvedomelý štýl. Neviem, že či to je prirodzené, alebo či to je politické, ale ide. Dobre, vidím, že sa ponáhľaš na koncert, takže ďakujem ti za rozhovor. Čau, Bráško. Čau, vidíme sa na pódiu. Hlavne kým k východu a strhneme ich sabotáž. Ona stlačí plyn na virbel, ja zabuchnem dvere na kopách. Sledujem to hrá, žmurkám smeje sa, mám ráda to hrá. Krásne sama sebe, ja som ja, že sme sa stretli. Takže pozdravujem z Hip-Hop Campu, vedľa mňa sedí Delík. Bráško, vidím, že si úplne spotený, práve si po koncerte. Ako sa ti páčil koncert? Camp ako vždycky popiči, úplne super, vždycky sa sem teším a nesklamali chalani, ani baby. OK, čo hovoríš na ľudí? Išli si tracky, vydal si EPčko, poznali to, všetko bolo super? Hral som aj nejaké staršie veci a celkom som bol prekvapený, že to poznali, že akože išli. Prišli na dobrú rapovú muziku a to robíme. Tak to je super. Ako som už povedal, prednedávnom si vydal s Grimasom EPčko, ktorá sa volá Dvojitý zásah. A čo o tom nám vieš povedať niečo bližšie ohľadom tohoto EPčka, nejaké zaujímavosti?
Akože chceš počuť nejaké pikošky, alebo... Áno, presne pikošky. Neviem, Grimo spravil beaty, ja som nahral oné tracky, je to seriózne rapové EPčko. Je tam všetko možné, sú tam rôzne styly, je tam rôzny sound, rôzne BPM. Ja som sa snažil napísať, ako vždy sa snažím proste z duše, takže ľudia, čo majú radi môj shit, tak si prídu na svoje. Chcem sa ťa ešte opýtať, budeš robiť aj nejaké turné alebo niečo s týmto EPčkom, alebo nie? S EPčkom vlastne teraz obieham tie festivaly a na novembri, v listopadu to majú oné Češi, by som chcel vydať nový album. Wow, a počítaš s Grimasom na novom albume, alebo to budeš riešiť tak, že keď si niečo dobre vypočuješ, tak ideš do toho? S Grimasom počítam vždy, lebo je to jeden z najlepších producentov, čo máme v Československu, takže určite tam budem mať nejaké beaty, určite. Dobre, a nejaké featy, koho by si vedel predstaviť na svojom CDčku? Koho by si ty predstavil, povedz mi? Ja by som si vedel predstaviť, ako si aj teraz mal Otisa, Ciga, Majka. Vedel by som si predstaviť veľa ľudí, podľa mňa by aj Ektor mohol ktokoľvek, lebo podľa mňa patríš do tej scény, do toho stropu. Lenže či by sa ti to ľúbilo, akože tej spolupráce, akože zatiaľ je tam Separa, Pilsi a Tono S. Akože podľa mňa určite by to bolo super, zase treba aj samostatné tracky, aby to nebolo zase mixtapeové, ale... Možno najlepšie, keby zavolám Supu na featuring. Tak to už ti povedať ohľadom tohoto neviem nič. Ale ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a príjemný zvyšok večera. Príjemný zvyšok večera, alebo dňa, alebo čo práve robíte aj vám. Zdravím vás, Hip-Hop Campu a máme tu Rytmusa. Bráško, ako sa ti páčil koncert? Skap! To je práve, že dobre. Neviem, dobre, ako vždycky. Lebo my keď vystupujeme, tak dávame do toho všetko. Áno, to je jasné. Ako vidíš progres od prvého ročníka až po teraz? Vieš čo, ono sa to takto, keď to začalo, to bolo na začiatku milénia, kedy nikto nič nevedel o festivaloch a ne ešte o hip-hopových festivaloch, chápeš? Takže keď to začalo, boli jediní, nevedeli do čoho idú, myslím si, že tak tých prvých 10 rokov sa učili a od tých 10 rokov sú úplne suverénne, majú značku ako vybudovanú. Takže považuješ Hip-Hop Camp za najlepší festival v Československu, áno? A jak sa, podľa čoho je najlepší? Podľa toho, aká tu je energia, ľudia, jedno s druhým, ako sa ti tu páči, vystupuje. To by som neporovnal. Áno. To by som neporovnával. Áno. Potom chcem sa ťa ešte opýtať jednu vec. Vydal si album, teraz si robil túr, mal si koncerty, pripravuješ ten orchester. Vieš mi povedať nejaké informácie, niečo ohľadom toho? Áno, 26.12. bude môj koncert so symfonickým orchestrom. Bude to zmes najväčších hitov a za sebou budem mať 60 ľudí. Čo ti k tomu poviem, je to momentálne v štádiu prípravy, kde sa moja hudba píše do nôt a pripravujú aranže. Myslím si, že mesiac predtým sa stretneme s tým orchestrom a budeme nacvičovať. Tak to je super. To bude podľa mňa najväčšia vec, aká bude. Si to vyhrotil úplne najviac. Nemám to rád, keď ľudia hovoria už dopredu, že to bude najväčšia vec, aká to bude, lebo môže to byť úplne ináč, ale kiež by. Ja akože OK, mám za sebou vyše 2000 koncertov, takže a ľudia sú zvyknutí, že dávam veľké koncerty aj zážitky na koncertoch, tak je pravdepodobnosť, že by to mohlo byť dobré, keď to tak bude, budem sa strašne tešiť a ja vám môžem slúbiť, že sa na to teším. A kde to bude, prosím ťa? V Výchebe, že sa na to teším a dám do toho proste všetko, lebo to milujem. Áno.
Tak to úplne super. A ohľadom hudby plánuješ aj niečo nové? Bráško, vždycky sa niečo deje, neboj sa. Dobre, ale nechcem hovoriť. Tak ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a príjemný zvyšok večera. Takže zdravím vás z Hip Hop Campu, vedľa mňa je Strapo a DJ Spinhands a chlapci, povedzte nám, ako sa vám páčilo na Hip Hop Campe? Super. Ne, mali sme oproti minulému roku tento rok hangár, namiesto hlavného stageu. Mali sme dobrý čas, super. Dobrá atmosféra. Takže energia, ľudia, žilo to všetko ako malo, hej? Povedz ty si tam bol. Ja som to videl, ja som to fotil, bolo to po piči. Aký máš na to názor, Braško? Ja si myslím, že opäť sme to rozbili. Budem skromný jak Jakubec, lebo všetci rapperi sú skromní jak Jakubec, takže sa nepochváliť. Čaute. OK, oproti minulému roku to ako porovnávaš? Je to iná atmosféra. Ten hangár je skôr taká klubová atmosféra viac menej. A ten main stage je zase niečo iné, vieš. Ten main stage, aj keď tam máš 1000 ľudí, tak to vyzerá, že nikto nedošiel. A tento hangár, aj keď tam máš 400 ľudí, tak to vyzerá, že to je full, takže je to iná atmosféra. Dneska to bolo super, ľudia si to išli nezmyselne, máš to natočené, máš to odfotené, takže neojebávam, je to v pohode. Nebudú si ľudia hovoriť, že si idem na ego trip. Hlas nemám, išiel som naplno. Tak ako vždy. Ja mám na Spina otázku. Veľa ľudí sa sťažovalo na zvuk hangári. Aký bol? Podľa mňa vždycky je čo štelovať, ale snažia sa niečo s tým robiť, proste som si všimol, že urobili tam nejaké zábrany nejaké, že dali tam nejaké divadelné plachty hrubé, dali tam nejaký stoh. Samozrejme ten hangár je limitovaný tým, že to je betónová konštrukcia a proste nie je to úplne ľahké ozvučiť, ak dajme tomu nejakú voľnú plochu, takže tak! Ja mám na vás otázku, chalani, ešte. Koľkýkrát ste na kempe? Neviem. 9. Vieš čo, ja viem úplne presne, ja som 15. raz, vlastne toto je 16. ročný kempu. A prvý kemp som nebol, lebo vlastne boli také povodne v Českej republike, tak akože som sa neodvážil, že náhodou bude nejaký prúser. Ale som tu 15. raz, dajme tomu, so Strapom koncertujeme od roku 2006, ale predtým som chodil na DJ-ské súťaže, DJ-ské battle, takže som tu bol varený, pečený už pred Strapom asi. Dobre chlapci, tak ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor, dúfam, že sa vidíme pri nejakej fľaške. Môžeš niečo odkázať ešte fanúšikom? Ja som strašne rád, že môj DJ to dneska prevzal za mňa. Keďže ja som plný emócií a alkoholu a nechcem to inak rozvádzať. Je to super, teším sa z Hip Hop Campu. Majte sa krásne. Chceš aj niečo odkázať fanúšikom? Teraz vlastne ide taký reverse, obrat, spin-off, že vlastne Strapo začína makať na gramofónoch a ja začínam rapovať, takže vlastne ja začínam byť ten showman a on bude ten za gramofónmi. Presne tak. Nový album čoskoro, 13. poschodie, ďakujeme. Tešíme sa na nový album, chlapci, ďakujeme za rozhovor, čaute. Zdravím vás z Hip Hop Campu, vedľa mňa stojí Mohony, je to člen Trouble Gangu, ktorý je gitarista alebo bas-gitarista? Gitarista. Takže gitarista v Trouble Gangu, jo. Bráško, aký si mal pocit z tohoto koncertu? Neskutečný, sice na nás nebylo nejvíc lidí, protože jsme měli čas, prostě jsme hráli docela brzo. Ale atmosféra je úplně super a líbí se mi, že je tady, nejsou tady jenom Češi, je tady prostě lidi z víc zemí a je to právě takový zajímavý. Jo. Takže je to znát prostě a bylo to super.
Koľkýkrát si na hip-hop kempe? Poprvý. Naozaj poprvý? Kluci měli dřív jinou sestavu v Trouble Gangu. Ty už tady hráli a v téhle sestavě jsme tady poprvý, takže já jsem tady poprvý, jakože hraju tady poprvý. Hodnotíš to ako jeden z najlepších koncertov, alebo si zažil už aj lepšie? Takhle, z festivalů, tohle to určitě patří mezi ty top festivaly, co jsme letos jeli. Nedá se to srovnat třeba s vyprodanou halou, že jo? To je prostě něco jiného, ale festivaly mají svoje kouzlo a tohle to prostě byl letní festival, tak jak má být. Tak to je super teda. Čo plánujete do budúcna? Nejaké pikošky, vieš mi niečo povedať? Marpo teď chystá celou desku, s kterou budeme křtít v O2 aréně příští rok. Takže teď se trošku odmlčíme, nebudeme tolik koncertovat a budeme trénovat a pilovat novou show, kterou zahájíme právě v O2 aréně, kde se pouští album, takže doražte do O2 arény 19. května. Nějaké tvoje plány do budoucna? Já jsem hele i producent, dělám beaty, takže bych si k tomu chtěl začít víc věnovat, dostat se třeba i do zahraničí a tak. Pár jakoby už jmen mám jako na kontě prostě, takže produkce se chci věnovat, no. Jo, super. Tak ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a prajem ti príjemný zvyšok tohoto festivalu. Dúfam, že sa najebeme. Kokoti. Jo, čaute. Čus. Zdravím vás z Hip Hop Campu, 16. ročník, vedľa mňa stojí Marpo. Bráško, čo myslíš? Aké to bolo? Já myslím, že super. Ľudia žili všetko podľa očekávania? Ale tak ono je vždycky těžký hrát, jako my jsme dlouho nehráli za světla. A hrát prostě v 6 odpoledne není úplně prdel, myslím, že, jako, že to bylo dobrý. Jo, tak to jo. Nějaké plány do budoucna? Hele, teď tolik hrát nebudem, pro nás je důležitý hlavně 19. května, příští rok, kdy děláme O2 arénu a doufám, že se nám povede to vyprodat. No. Tak to dúfam, držím vám pevne palce. Tvoja hudba je trošku iná ako ostatných interpretov na tomto festivale. Čo si o to myslíš? Spolupracuješ aj s inými interpretmi, alebo si myslíš, že sám to dáš najlepšie? Tak vždycky si každý interpret myslí, že je nejlepší, to je normální, ale jako mám rád Kaliho, Separa, Ektora, to jsou třeba lidi, kteří mě hodně baví. Jo, plánuješ nějaké spolupráce? Tak my už jsme teď měli jako nějaký tracky dohromady a já zase jich nechci dělat moc, že aby to byl jeden track za druhým. Takže já jakoby chystám nějaký spolupráce na moji novou desku, ale zatím si to nechám pro sebe a nejsou z hiphopovej scény. Prednedávnom si vydal, no už dávnejšie, pesničku Dead Man Walking, nahrával si to v Utahu, videoklip. Nějaké pikošky stade, ako tam je? Hele, vedro jako v prdeli, no, jako to je jediný, je tam problém, prostě v Americe se nesmí nikde natáčet, takže všechno je to takový punkáčský hodně, no, že něco natáčí, přijedou benga, tak se zbalíš, jedeš jinam. Je to takový, jako trochu punkový, no. Takže nastaly aj nějaké problémy? No, jako není závažný, prostě jenom, že třeba přijedou benga, jako jediný, co, že nám jsme měli drona, ten nám zabavili hned první den, takže to bylo jediný, jakože partový furt volal akorát My Drone got confiscated, tuhle větu si pamatuju fakt do dneška. No, jo. Niečo, čo by si chcel odkázat svým fanúšikom? Hele, hlavně ať to poslouchají, to je pro mě nejdůležitější, ať chodí na koncerty, jako je mi jedno, jestli si vypalujou, nebo dneska už se nevypalují, jestli ho stahujou, fuk, prostě hlavně to poslouchejte a choďte na koncerty, protože živý hraní je nejvíc. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Taky moc krát, díky kámo. Príjemný zvyšok večera, bráško. Taky, díky, ale dejte se, čau. A já se zvesla volnosti klávěc a nesledem nikoli záhody a já se stále Takže zdravím vás z Hip Hop Campu, 16. ročník, vedľa mňa sedí Supa. Bráško, ako sa ti páčil koncert? Čau, bavil ma, koncert ma mega bavil, ľudia boli výborní, ťahali to s nami, žili, dostali sme lásku naspäť, výborné, moc dobre. Oproti iným vystúpeniam na tomto festivale to ako hodnotíš? Vieš čo, no my sme prišli asi do Hradca Králové o 6:30, o 7:30 už sme boli tu. Trošku som videl Radiga, trošku som skoro vôbec nevidel ani Cool G Rap, čiže nevidel som skoro nič, vieš, a ťažko hodnotiť zase iné vystúpenia iných ľudí. Hangár má svoju obmedzenú kapacitu. Koľkýkrát si na kempe? 15. Raz som nebol. Ktorýkrát? Neviem, asi nejaký 5. som nebol, alebo tak. OK, ešte sa ťa chcem opýtať, nejaké plány do budúcna? Jasné, točím Biele noci, moje druhé solo spolu s Jožišom.
ešte neviem, či to nazvem ako moje solo, alebo možno náš spoločný album, lebo naozaj väčšina hudie bude jeho a spolu sme v štúdiu naozaj v kuse sme tam jak blbí. No a tak Biele noci, no ja som to ohlasoval, že budú čierne dni a Biele noci. Plánuješ aj nejaké featy? Koho by si vedel predstaviť na svojom albume? Vieš čo, budem tam mať nejakých spevákov, aj ženy a bavil som sa, že s Momom, že by som chcel Moma, bavil som sa s Čistým, toho som ešte nikdy tak poriadne nemal. Ale musí to vyplynúť, vieš, musí to proste prirodzene vyplynúť. Sú ľudia, s ktorými robievam viacej podľa skladieb, vieš, podľa skladieb. Jo, nedávno vyšla na cudzom kanáli pesnička, ktorá nebola od teba. Nechcem sa ťa na túto tému pýtať, predsa pýtali sa na to mnohí. Nás veľmi nezaujímajú takéto bulvárne veci, ale nejaké vyjadrenie k tomuto, že to vyšlo na YouTube, vyšla to tvoja skladba, nebol tam mix, master, nebolo tam nič, vydal to niekto cudzí, nejaký názor k tomu, aby ľudia vedeli. Hej, nejaký parazit si na tom teraz chce robiť lajky. Bolo to líknuté, jednoducho ušlo nám to, nebolo to v pláne, nemalo to nikdy výjsť. Bolo to just for fun, pre našu zábavu, proste keď boli horúce emócie, tak som to len tak nahral, zdvojil to bolo celé, žiadny filter, žiadny mix, absolútne nič. A takto to tam nejaký ten debil drbol a kopu ľudí si myslí, že je to normálna skladba. Keby bola normálna, tak ju vydám cez svoj kanál, niečo k tomu dám, nejaké vyhlásenia a tak ďalej, ale nie, nahral som to ja, ale nikdy to nemalo ísť verejne, bola to pre našu zábavu. Čakáš aj nejakú odpoveď, že na to dostaneš? Ja neviem, ešte neviem. Uvidí sa, hej? Neviem. Myslím, že obidvaja vieme, že nebudeme si práť naše prádlo vonku, lebo to je bol strašný bordel proste, akože keby začneme si teraz dávať naše veci, to je moc osobné, preto som to nahral iba pre nás, pre zábavu a že to vyšlo ma sere a viackrát som to nahlasoval, aby to stiahli a stále nič, no zajtra sa tomu fakt pomenujem, aby to už išlo do piče všade. Dobre, ďakujem. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a príjemný večer ti prajem, Raško. Tebe to isté, príjemné ráno. Tak, za chvíľku už ráno. Fotky mi pošleš nejaké. Pošlem ti, máš najlepšie. Čaute. Pozdrav všetkých, ktorých chceš. Zdravím všetkých a chovajte sa, ako uznáte za vhodné. Mier. Čaute. Fifty Shades of No. So like somebody opposite of 50 Shades of Yes. You're too thick and you're too shallow. I'm not impressed. You think you're pressed, we'll get your attention. You can't put two words together, that's it. Okay, hi. This is the Rap Generation. We are here with Freshers. Archer, Freshers. Shout out to the whole squad. Dre Styles, Scandus, Tom Beats. Shout out to London Creative. We're all the way from London, UK. Happy to be here, man. This is your first time on Hip Hop Camp, bro? It's not my first. I was here 2 years ago. I performed 2 years ago by myself, and now I brought the team. How do you feel on Hip Hop Camp? I love it. It's the best, one of the best festivals in the world. People is live at anything. They love the music, the culture, not just the rap, but the streetwear, trainers, caps, breaking, dance, graffiti. Like, this is what we're supposed to be doing. On your song, you have one beat from Migos. You love Migos? Yeah, we don't love Migos, but we wanted to show how versatile we can be. It was an idea to choose that song and then do our own version on it. And what are your projects to the future? Can you tell me something about this? Absolutely. Basically, right now, Freshers have an EP out called Freshers EP on iTunes, Spotify, all over. We've got the rest of the crew just coming back in. And then next year, I have an album. But this year, we're going to drop solo albums. So I'm going to drop my own album. Urban Tales Volume 1, and then Scandus, and then Dre. So we're gonna have 3 solo albums. Nice. Yeah. Thank you very much for your interview, and have a good night and drink a lot of alcohol, bro. I'm now we're gonna have some alcohol. From my throat. Okay. That's Bye. Peace.